Ahojte, vítajte pri ďalšom z mojich videí na kanáli Esteholik. Dnes vám porozprávam niečo o Este Beauty Boxe. Toto je mimochodom môj posledný, aspoň na teraz. A aj práve preto, že je to na teraz jeden z tých posledných, pretože nemám čas sa tomu venovať, tak by som vám chcela odovzdať vlastne nejaké možno know-how, ako si takýto Este Box urobiť sami. Takže ak vás to zaujíma, tak sa pozerajte. Výrobou Este Boxov sa nezaoberám nejako dlho, ale takú desiatku som ich už urobila. Spolu aj s tým vlastne nejakou takou individuálnou a na mieru ušitou osobnou pleťovou rutinou. A musím povedať, že to komponovanie osobnej rutiny na mieru ma veľmi baví. Ale je to veľmi časovo náročné, zvlášť ak sa nechcem obmedzovať na nejaký jeden zdroj a vlastne výrobky objednávam z rôznych stránok zahraničných, potom mi volajú všelijakí kuriéri do práce a vlastne nerobím nič iné, len chodím buď na poštu vyzdvihovať balíky alebo sa dohadujem teda s kuriérmi, kedy ich môžem prísť vyzvihnúť, alebo kedy budem doma. A v súvislosti s mojou prácou to nie je úplne tak ľahko zmanažovateľné. A kopec vecí potom zháňam, alebo zháňala som ešte aj osobne, do toho teda vypisovať vlastne každému zvlášť vlastne nejaké inštrukcie, čo potom s tými vybranými produktami robiť. Všetko to naozaj trvá veľmi dlho a pretože by som to chcela robiť precízne a aj som sa to snažila tak robiť, tak naozaj som veľký puntičkár, takže som do toho investovala veľa času. No a tak, ako by som to chcela robiť na takej úrovni a tak kvalitne, tak na to momentálne nemám fakt priestor, takže som sa rozhodla, že sa toho aspoň na čas teda vzdám a uvidím, ako sa situácia vyvinie neskôr, ako nikdy nehovorím nikdy, možno sa tomu ešte venovať budem, ale upozorním vopred, že to bude strašne brutálne drahé, samozrejme, ak by som to ešte robila niekedy ako službu, pretože naozaj je za tým veľa hodín práce, počnúc teda zisťovaním toho, čo ten človek by chcel a potrebuje. A okrem toho je to aj nesmierna zodpovednosť a ja stále hovorím, ja nie som dermatológ, to znamená, že celá tá moja služba bola koncipovaná iba ako akási pomoc pri zorientovaní sa na tom trhu s kozmetikou a vybrať si z toho, ale bola by som veľmi nerada, keby si to ľudia spájali s tým, že ja sa tu snažím teraz liečiť alebo riešiť nejaké závažné dermatologické veci, nie vždy ako za prvým človekom posielam ľudí naozaj za dermatológom, áno, aj za kozmetičkou, proste za ľuďmi, ktorí majú na to papier, ako sa povie odborne. A ja som človek, ktorý sa tomuto venuje samozrejme laicky stále, takže to treba povedať a to treba zdôrazniť. No ale aby som sa teda dostala k tomu, na čo som sa pýtala klientok, alebo teda ľudí, záujemkyň o Este Beauty Box, tak to bolo takých 10 bodov a teraz vám ku každému z nich poviem niečo viac. Takže ten prvý bod, tu som si to takto vypísala, prvý bod sa týkal toho, ako si predstavuješ, alebo predstavujete svoju vlastnú rannú, prípadne nočnú rutinu. Ja som to rozdeľovala do takých troch okruhov alebo troch takých typov toho balíka, pretože každý z nás samozrejme je iný a má nejakú inú predstavu o tom, čo sa bude odohrávať v jeho kúpeľni. Niekto je športový typ, niekto je typ, ktorý miluje kozmetiku, miluje sa hýčkať, sleduje to naozaj napríklad ako ja, takže tomu uľahodíte tým, že nejaké najnovšie technológie zohľadnite pri výbere a tak ďalej. Takže toto všetko samozrejme som sa snažila zohľadniť, tie nejaké osobné preferencie, ale aj čo sa týka množstva vecí a fľaštičiek na kúpeľňovej poličke, niekto je naozaj, ako som už spomínala, proste športový typ, tak nechce mať, alebo veľa cestuje, nechce mať proste 250 000 rôznych vecí na rôzne časti tela napríklad. Takže na základe toho som rozdelila tie boxy alebo typy boxov na také tri. A to bol minimal, v podstate naozaj pre niekoho, kto je minimalistom, potom essential, to znamená také nejaké základné veci, a potom komplex, to znamená niekto, kto chce naozaj
všetko a všetko proste separátne, napríklad aj očné sérum, aj očný krém, masky, proste čo najširšie spektrum vecí, aké len existuje. Takže to by bol prvý bod. Druhá otázka, ktorú som kládla v tom svojom takzvanom ST dotazníku, smerovala samozrejme k čomu inému ako k cenovej hladine. To znamená, aj vy, ak by ste si robili vlastnú osobnú pleťovú rutinu alebo skladali takýto beauty box sami pre seba, tak samozrejme je to vec, ktorá vás zaujíma, v akej cenovej hladine sa budeme pohybovať. Či je nám to jedno a chceme naozaj to najlepšie, čo trh ponúka, alebo sa chceme držať pri zemi, lebo máme obmedzený rozpočet, sme študenti, študentky, mamičky na materskej, alebo len sme momentálne vo fáze života, kedy naozaj si na tú kozmetiku nemôžeme dovoliť utratiť úplne strašne veľa peňazí, alebo sme v takej životnej fáze, že sme si zarobili, máme zariadené byty, máme autá, máme všetkého na dostač a chceme sa hýčkať, chceme sa rozmaznávať. V takom prípade naozaj proste to je pre mňa ako človeka, ktorý komponoval rutinu, je to samozrejme úplne úžasné, ak mám voľnú ruku a môžem proste sa vybujačiť. takže toto bola tá druhá otázka a týkala sa ceny. Tretia otázka, pýtala som sa vždy a zaujímala som sa vždy o to, či klientka alebo človek, ktorý má o toto záujem, užíva aktuálne nejaké lieky, prípadne antikoncepciu. To znamená, aj vy sa to snažte zohľadniť, ak budujete svoj nejaký kozmetický šatník, pretože niektoré látky sú tam samozrejme kontraindikácie s tým, ak užívate nejaké iné, ak užívate silné lieky, prípadne ak je niekto na protirakovinovej liečbe, naozaj podstupuje ožarovanie a takéto veci sa mu dejú v živote, tak samozrejme aj tá kozmetika a to, čo človek používa zvonka, musí byť prispôsobené samozrejme tomuto faktu. A v takom prípade proste naozaj, ako som už veľakrát hovorila, platia zásady pre citlivú pleť, to znamená vyhýbať sa parfémáciám, vyhýbať sa nejakým esenciálnym olejom a takýmto potenciálne iritačným a iritujúcim veciam a naozaj skôr dôverovať lekárňam a magistrám v lekárni a aj dermatológom a orientovať sa na takýto typ kozmetiky. Ale aj rôzne iné lieky samozrejme môžu spôsobiť nejaké kontraindikácie s niečím, čo si topicky, to znamená lokálne, aplikujeme na kožu, takže určite na to treba myslieť a takisto aj na tú antikoncepciu. Štvrtý bod, ktorý ma zaujímal, bolo tehotenstvo, prípadne dojčenie. Zvlášť pokiaľ ide teda o retinoidy, ale aj mnohé exfolianty a kyseliny, tak nie všetky sú úplne bezpečné používať v takomto období krásnom života ženy. Pri tých retinoidoch samozrejme je rozdiel, či užívate retinoidy vnútorne, to znamená beriete lieky v podstate derivátu vitamínu A, a či ich aplikujete teda lokálne na kožu. Samozrejme to množstvo, ktoré má potenciál dostať sa do krvi a aj do materského mlieka, je samozrejme menšie, ako keď to prechádza vašim tráviacim traktom, ale aj tak je lepšie držať sa na tej bezpečnej strane. Toto je celkom ako taká riziková záležitosť, pretože krémy s vitamínom A, takým retinylpalmitátom a tými slabšími derivátmi vitamínu A je pohode, ak ich používate aj počas tehotenstva, ale zasa pri tých silnejších je to veľmi ošemetná záležitosť, pretože nie je veľmi etické robiť takéto výskumy na tehotných ženách s tými naozaj silnými retinoidmi, takže pravdepodobne sa k nejakým zásadným výsledkom v tomto smere veľmi skoro nedopracujeme, že nezistíme, ako to je, ale ako hovorím, je znova lepšie zostať na tej bezpečnej strane. A aj pri kyselinách a aj pri prípravkoch s nejakými aktívnymi látkami siahať po tých bezpečných. Tejto téme sa možno budem venovať ešte niekedy do budúcna podrobnejšie, ale najlepšie by bolo, keby to bola moja aktuálna životná téma, vtedy by ma to samozrejme zaujímalo viac, ale zatiaľ nie je, takže ideme ďalej. Ďalší bod, na ktorý som sa pýtala, bod 5, boli alergie. Alergie všeobecné na čokoľvek, čo máte, a samozrejme aj alergie na prípadne nejaké kozmetické a kozmetologické ingrediencie, či už na tie esenciálne oleje,
stretla som sa s požiadavkou alebo s klientkou, ktorá mala alergiu na nikel, takže dávať si na toto pozor a samozrejme aj podľa toho hľadať tie výrobky a kupovať si kozmetiku. Bod 6. V tom ma zaujímalo, aby, respektíve chcela som, aby mi dievča, žena, pani, klientka opísala čo najdetailnejšie svoju aktuálnu pleťovú rutinu, to znamená to, čo robí, aké produkty používa, či je s nimi spokojná, s ktorými áno, prípadne ak s tými, s ktorými áno, či chce zakomponovať do tej rutiny a pridať k tým produktom, ktoré prípadne vyberieme. Toto všetko zvážujte aj vy, keď si skladáte vlastne svoju kozmetickú rutinu, aby vám potom tie produkty navzájom spolu hrali a fungovali. Prichádzame k bodu číslo 7 a to sú už také individuálne veci, ale samozrejme nepochybne dôležité, a to všímať si a skúsiť popísať, aká je vaša pleť. A toto je asi jeden z najťažších bodov, lebo samozrejme jednak sa to stále mení, že človek má problém to nejako objektívne opísať, keď zo dňa na deň to môže byť iné. Ale pozorujem, že s týmto má asi problém najviac ľudí, že nevedia sa tak úplne trafiť do toho. Samozrejme je výborné, ak máte po ruke skúsenú kozmetičku, ktorá vám pomôže odhaliť to, s čím vlastne zápasíte a čo by ste potrebovali, ale je dobre si uvedomiť, že nikto sa nikdy nedostane do vašej kože, hej, až doslova teda, takže naozaj sa snažte pozorovať a vnímať, aká je tá vaša pleť ráno, keď sa zobudíte, vstanete z postele, vyslovene, keď vám zazvoní budík, čo vidíte, jednak čo vidíte, ale aj senzorické nejaké vlastnosti, na pocit, aká je drsná, a potom čo cítite, nejaké pnutie, aký máte pocit pri odličovaní, či niečo ťahá, či štípe, aký máte pocit, či máte dobrý pocit napríklad v saune, čo som už tiež veľakrát spomínala, alebo toto všetko sú veci, ktoré môžu naviesť človeka, ktorý sa vám pokúša nejako pomôcť po tejto kozmetickej a kozmetologickej stránke aj dermatologickej, navedú ho k tomu, aby dobre zvolil to, čo by vám mohlo robiť dobre a čo by vám mohlo pomôcť. Takže všímať si tú svoju pleť, jej prejavy ráno, večer, počas čistenia, počas odličovania, na slnku, či máte nejaké alergie, zle reagujete, ako sa opaľujete napríklad, lebo zasa to dáva informáciu o tom, ako pigment sa vám tvorí v koži a ďalších 1 500 000 vecí, takže na toto je dobré nájsť si čas a venovať sa sám sebe a nejako očíhať tieto záležitosti. 8. bod, takisto veľmi dôležitý, pretože vám pomôže zacieliť tú rutinu na nejaký konkrétny problém alebo cieľ, to, čo chcete zmeniť, to, čo vás aktuálne najviac nejakým spôsobom irituje, nepáči sa vám, rozosmutňuje vás. Či už je to akné, či sú to šupinky, či je to pocit sucha, alebo melazma, hej, drsná pleť, škvrny. Proste snažte sa určiť číslo 1 toho, čo vás najviac štve momentálne, keď sa pozriete do zrkadla. A podľa toho potom samozrejme smerovať výber tých prípravkov. Ak nie ste v tomto majster v znalosti ingrediencií a nikto nehovorí, že musíte byť naozaj v tej správnej, ideálnej spoločnosti alebo v ideálnom svete, by ste mali teda navštíviť niekoho, kto sa tomu rozumie, úplne sa mu zdôveriť a on by to vyriešil za vás. Ale jednak nie každý má na to čas, nie každý má na to peniaze, takže v takom prípade je dobré sa trošku seba vzdelávať a pomôcť si sám. Číslo 9, ten troška súvisí aj s tým, čo som hovorila hneď na začiatku pri tej prvej otázke, pri koncipovaní ST receptu, a to bolo, aké máte preferencie, či máte, a to sa týkalo už troška textúry, prípravkov alebo ich povahy, nielen množstva, hej, či ste minimalista, ale aj či uprednostňujete niečo, čo vonia, čo vám prinesie nejaký senzorický pôžitok, pretože to bude ružový krémik v nejakej krásnej dózičke. Ako sú veci aj pri kozmetike, na ktoré si ľudia potrpia, toto je jedna z nich. Chcú, aby to voňalo, chcú mať z toho pôžitok, že sa natrú s niečím, čo budú
čiastočky nejakých sedmokrások, alebo už vymýšľam teraz samozrejme, ale asi máte predstavu, čo sa snažím povedať. A potom sú ľudia ako ja napríklad, ktorí vôbec neprekáža, ak to má fungovať a má to priniesť benefit, že to nevonia, že je to možno aj nepríjemné, kozmeticky neelegantné a nepríjemné na používanie, že to možno je také gumové, lepivé, neviem aké, ale na konci toho celého je výsledok, ktorý chcem. Takže zasa toto je jedna z vecí, ktorú treba na sebe zistiť, aký som typ používateľa kozmetiky a čo je pre mňa dôležité, aby kozmetika voňala, bola v peknom obale, bola farebná, aby firma, ktorá ju predáva, mala za sebou nejaký príbeh a tak ďalej a tak ďalej. Posledná vec, na ktorú som sa pýtala, bolo, či je vaša pleť komedogénna alebo nekomedogénna. To znamená, že či má tendenciu k tomu, že sa jej upchávajú pory a tvoria sa tam nečistoty, alebo nie. Toto je tiež zásadné pri výbere kozmetiky, pretože podľa toho zvolíte aj čistiace veci, aj nejaké okluzanty, to znamená nejakú hydratáciu. Budete vedieť, že sa možno je dobre alebo bolo by lepšie vyhnúť sa nejakým hutnejším, ťažším olejom v prípravkoch alebo možno nejakým špecifickým typom silikónov, ktoré by ste nemuseli dobre znášať, že zasa vás to môže naviesť na typy exfoliantov, ktoré by ste mali používať a tak ďalej a tak ďalej. No a potom tu bol ešte jeden bod a ten bol akože dobrovoľný, lebo nie každý to musel chcieť a to bolo, že som chcela, aby mi poslali fotografiu, pretože, a toto je tiež veľmi zaujímavý poznatok, čo som teda vypozorovala, že mnoho ľudí má tendenciu, samozrejme my ženy sme na to špecialistky, však prečo nie, má tendenciu opísať sa horšie, aký je v skutočnosti stav. To znamená, že bolo tam fakt možno zo pár nejakých fliačikov a obchatých pórov, ale odprezentované to bolo ako akné. Takže naozaj niekedy sme neúplne tak kompetentné a schopné zaujať objektívne stanovisko, pokiaľ ide o to, ako vyzeráme a obyčajne ten druhý človek nás vníma pozitívnejšie, čo je zasa na druhej strane lepšie, takže môžeme sa uvoľniť. Toto je približne tých 10 otázok, na ktoré by ste mali samé a sami získať odpoveď, ak si chcete vyskladať svoju osobnú pleťovú rutinu, prípadne ak si chcete urobiť radosť a vyskladať si takýto ST Beauty Box. Ak by vás niečo zaujímalo v tomto smere a chceli by ste sa opýtať možno na niečo konkrétnejšie, tak mi dajte vedieť dole do komentárov. Ako som už povedala, toto je na teraz posledný z mojich ST Beauty Boxov, ale ako hovorím, možno sa k tomu niekedy v budúcnosti vrátim. Baví ma na tom najmä tá kreatívna časť toho celého, to znamená spájať vybrané produkty do jedného nejakého harmonického celku, ktorý spolu pekne funguje, ale úplne takto tú logistiku okolo toho celého, to nemusím a zabera mi to fakt dosť času, takže možno niekedy v ďalšom živote, keď sa začnem venovať tomuto plnohodnotnejšie, ale na teraz zostávam pri tom, čo ma živí. Takže teším sa niekedy na budúce pri ďalšom z mojich videí a rada privítam aj nejaké tipy na to, na čo by ste sa chceli v budúcnosti pozerať. Želám vám krásnu a zdravú pleť a uvidíme sa niekedy na budúce. Ahojte.